Prezidentské voľby 2014. Diskusia kandidátov na prezidenta Slovenskej republiky. Prezidentské voľby 2014. Vysielame stanoviská a názory kandidátov na funkciu prezidenta Slovenskej republiky, ktorými vstupujú do kampane pred voľbou. Za obsah vysielania zodpovedajú jednotliví kandidáti. Ich názory sa nemôžu spájať so stanoviskami a postavením Rozhlasu a televízie Slovenska. Slovensko volí prezidenta. Pekný večer z Bratislavského hradu divákom jednotky aj poslucháčom Rádia Slovensko. Dnes večer ideme do finále. V dnešnej časti veľkej prezidentskej debaty sa stretnú kandidáti, ktorí sa v prieskumoch verejnej mienky už dlhšie nachádzajú na popredných miestach. Kolega Martin Strižinec tak bude mať ťažkú úlohu, bude mať pred sebou silné osobnosti, ktorých sľuby a názory bude porovnávať a konfrontovať s možnosťou prezidentského úradu. Zároveň si budete môcť vy, milí televízni diváci, porovnať ich názory pri určitých okruhoch a témach. Veľká prezidentská debata. Časť tretia. Pekný večer. Aj dnes pozdravujem divákov jednotky, rovnako aj poslucháčov Rádia Slovensko. Urobili ste dobre, že ste dnes zvolili RTVS. Predvolebná kampaň pred týmito prezidentskými voľbami vstupuje do finálovej fázy. A dnes spolu budeme svedkami najočakávanejšej politickej debaty tohto roka. Diskutovať budú kandidát troch strán ľudovej platformy, ktorý v kampani povedal aj, že na manželstve mu záleží viac ako na prezidentskom úrade. Pavol Hrušovský, pekný večer. Príjemný dobrý večer. Ústavný právnik, poslanec Národnej rady, občiansky kandidát, ktorý hovorí nie trucovitému a svojvoľnému prezidentovi. Radoslav Procházka, pekný večer. Dobrý večer. Herec, tvár novembra 89, aj minister kultúry bývalý, ktorý hovorí, že na funkciu prezidenta je naozaj pripravený a nemusí to zdôrazňovať z billboardov. Milan Kňažko, pekný večer. Dobrý večer. Podnikateľ a filantrop, ktorý povedal, že vo funkcii prezidenta nechce iba klásť vence. Andrej Kiska, pekný večer. Dobrý večer, pani. A napokon dvojnásobný premiér, predseda a kandidát strany Smer, sociálna demokracia, ktorý nechce, aby v paláci sedela bábka odtrhnutá od reality. Robert Fico, pekný večer. Pekný večer. Páni, pripomínam pravidla diskusie. Každý z vás má na dnes večer na svoje vystúpenie 12 minút. Niektoré otázky budú spoločné pre vás všetkých, viaceré samozrejme individuálne a môžete vzájomne reagovať jeden na druhého. Tretia finálová prezidentská debata RTVS sa začína práve teraz. Slovensko volí prezidenta. Prvé kolo voláme zahrievacie, bolo to tu tak aj v pondelok, aj v útorok. Rovnaká otázka pre vás všetkých. Prečo by sme mali voliť práve vás, pán Hrušovský? Už túto sobotu si občania Slovenskej republiky zvolia prezidenta, ktorý bude hlavou štátu na ďalších 5 rokov. Viacerí kandidáti ponúkajú množstvo nesplniteľných sľubov, pekné obrázky a falošnú nádej. Ja ponúkam seba ako skúseného politika, ako človeka, nie človeka sľubov, ale človeka naozaj splnených očakávaní. Bol som politikom, ktorý dlhé roky pôsobil v čase, kedy sme tvorili novú demokratickú spoločnosť. Bol som v politike, kedy sme zápasili s mečiarizmom. Bol som predsedom parlamentu a som na to hrdý, že som mohol stýčiť vlajku Slovenskej republiky na stožiar pred Európskym parlamentom v Štrasburgu. Bol som hrdý na to, že som mohol byť pri tom, keď sa Slovensko stalo členskou krajinou Európskej únie. A som šťastný, že sa mi podarilo ako predsedovi Národnej rady Slovenskej republiky predstaviť novú politickú kultúru, otvoriť korektný politický dialóg. Bol som pri tom, keď sa Slovensku hospodársky, ekonomicky, ale sociálne darilo. A bol som pri tom, keď sa nezamestnanosť na Slovensku znižovala a ľudia cítili väčšie sociálne istoty. Chcem povedať, že ľudí nesklamem. Prečo by sme mali voliť vás, pán Procházka? Ukážeme tým svetu modernú, aktívnu a dynamickú tvár Slovenska, lebo aj také je. A je to naša spoločná príležitosť nadýchnúť sa, pohnúť sa dopredu a aj tu doma si po rokoch dopriať od hlavy štátu aktívny a kompetentný výkon. Ja mám veľmi pestrú, odbornú aj ľudskú skúsenosť a mám v srdci taký bojovný oheň, také odhodlanie ísť s kožou na trh a zabojovať za ľudí, ktorých sa dnes tam hore už nemá kto zastať. A preto sa v Slovensku hlásim do služby s jasnou predstavou o tom, ako by sa úrad hlavy štátu dal premeniť zo zotavovne pre ľudí na konci politickej kariéry
na priestor pre aktívnu službu ľuďom, z ktorej budú mať konkrétny úžitok, konkrétny osoch. Ďakujem za odpoveď. Prečo by sme mali voliť vás, pán Kňažko? Čiastočne ste už povedali, pretože som naozaj pripravený. A hovorím na svojich slogánoch, že znovu ide o veľa. Ide totiž o to, aby sa vytvoril ďalší prvok deľby moci, ktorý bude koabitovať s inými názormi a v tejto rôznosti názorov sa bude hľadať dobré riešenie pre spoločnosť. Druhým môjim slogánom je, že o mne viete všetko. Viete, ako som sa zachoval v 89. Viete, ako som sa zachoval pri vzniku nového štátu. Takisto pri boji proti mečiarizmu a takisto pri začleňovaní do medzinárodných štruktúr. Skrátka má minulosť, z ktorej sa dá vyčítať, že ako sa budem správať v budúcnosti. Chcem sa správať tak, aby som nevyvolával žiadne prekvapenia a aby som bol jasne čitateľný a aby som bol oporou pre tých, ktorí to potrebujú. Pretože to už je tá neprávna forma. Mnoho ľudí, ako si už zatrpklo na dnešnú súčasnosť, pretože vidia, že nie je rovnosť pred zákonom, že nie je rovnosť šancí pri zamestnaní v štátnej administratíve a tak ďalej. Skrátka, vytvorila sa istá mlčiaca väčšina, ktorej chcem byť silným hlasom. Budem ich pozorne počúvať a budem apelovať na tých, ktorí zabudli na svoje volebné sľuby, aby ich plnili. Ďakujem. Prečo by sme mali voliť vás, pán Kiska? Tak ja som presvedčený o tom, že prezidentom by mal byť človek, ktorý rozumie ekonomike, ktorý vie, čo jej pomáha, čo jej škodí, čo nezamestnanosť dokáže znížiť a naopak, ktoré opatrenia nezamestnanosť zvyšujú. Taktiež som presvedčený, že prezident by mal mať reálny dotyk s reálnym životom, s nefungujúcim zdravotníctvom, so zle nastaveným sociálnym systémom. A prezidentom by mal byť človek, ktorý dokáže aj veci riešiť, o problémoch nielen rozprávať, ale aj dávať riešenia. Mal by mať za sebou skúsenosť s týmito riešeniami. Ja kandidujem ako nezávislý, nestranický kandidát, ktorý nikdy nebol v žiadnej politickej strane a som presvedčený, že prezident nesmie byť predĺženou rukou niektorej politickej strany alebo finančných sponzorov. Prezident v dnešnej dobe by mal byť zdravou protiváhou vláde. Mal by byť autoritou, ktorá sa dokáže postaviť za každého slušného človeka na Slovensku. Ďakujem. Prečo by sme mali voliť vás, pán Fico? Začínam 7. rok ako predseda vlády Slovenskej republiky a počas tohto obdobia som musel prijímať veľmi ťažké rozhodnutia. A z podstaty parlamentnej demokracie vyplýva, že som bol súčasťou rôznych súbojov, keď som obhajoval svoj pohľad na svet. A pri tomto všetkom som nahromadil obrovské množstvo skúseností doma aj v zahraničí. Poznám celý politický systém, ako funguje doma. Poznám celý rad štátnikov a politikov v zahraničí, s ktorými viem priamo komunikovať. Ako prezident by som chcel všetku túto energiu, všetku túto silu, všetky tieto skúsenosti dať do funkcie, ktorá už nemusí ísť do konfliktov, ktorá už nemusí obhajovať svoje pozície, ale do pozície, ktorá je tu na spájanie, na spoluprácu. Bol by som veľmi rád, keby prezidentský úrad bol úradom, kde by sa často stretávali politické strany, sociálni partneri, kde by sa hľadal sociálny zmier a spolupráca. Toto je moja pozitívna vízia toho, ako by prezident mal pracovať a pôsobiť. Mrzí ma, že opozícia dnes ponúka trošku iný obraz prezidenta. Vraj ktokoľvek iný. Vôbec nehovoria o jeho kvalitách. Len niekto nie je kandidát Smeru sociálna demokracia, čo je veľmi málo na prezidentskú funkciu. Rovnako mám trochu strach z kandidátov, ktorí si iba predávajú ako nejaký práci prášok na billboardoch. Myslíte tým niekoho konkrétneho? Ja som povedal moju prvú úvodnú vetu ku kandidatúre a určite sa k tomu ešte vrátime. No, ale zostanem pri vás, pán Fico. Vaši protikandidáti, konec koncov aj to tu odznelo, sa obávajú koncentrácie moci v prípade vášho víťazstva a hovoria, že keď získa 3 najvyššie ústavné funkcie jedna strana, tak bude ohrozená demokracia. Ako na túto výčitku, na túto kritiku reagujete? Kto hovorí o koncentrácii moci, pán redaktor, tak popiera elementárne pravidla demokracie, pretože Smer sociálna demokracia predsa vyhral voľby pred 2 rokmi a z tohto titulu má premiéra a predsedu parlamentu. A naviac teraz máme priame demokratické voľby prezidenta, kde si ľudia môžu vybrať a nikto nemôže byť diskriminovaný.
Preto si myslím, že takýto argument vôbec neobstojí a k tomu ešte pridám aj to, že keby som sa stal prezidentom, tak strácam významnú časť kompetencií, ktoré má predseda vlády. Preto kto tvrdí a hovorí, že je tu nejaká hrozba koncentrácie, popiera elementárne pravidlá demokracie. Pán Kňažko sa hlásil ako prvý, nech sa páči, reagujte. Na túto tému som už reagoval, že nejde o moc, ktorá bola získaná vo voľbách a predstavuje väčšinu v parlamente a zostavenú vládu. Ide o kontrolu tejto moci, pretože moc sa nesmie kontrolovať sama, pretože obyčajne potom smeruje niekam inam ako k demokracii. A vidíme, že Najvyšší kontrolný úrad je doteraz neobsadený, že nebol prijatý návrh opozície doteraz. Vidíme, že existujú personálne prepojenia na iné nezávislé inštitúcie, ako Generálna prokuratúra, Najvyšší súd, samozrejme prezidenta. A v tejto situácii si myslím, že by bolo veľmi nebezpečné, keby sa prezidentom stal ešte niekto z tejto strany. Blížia sa napríklad voľby ústavných sudcov. Dnes vieme, že existuje veľmi krehká rovnováha medzi tými, ktorí sa riadia zákonom na to, na čo boli ustanovení na ústavnom súde a ktorí sú spolitizovaní. Stačí, aby pribudli ďalší traja a odrazu výroky ústavného súdu budú politické a nie právne. A to predstavuje napríklad veľké nebezpečenstvo pre budúcnosť. Zatiaľ ďakujem. Chce ešte niekto reagovať? Nech sa páči, pán Kiska. Ja by som nadviazal na pána premiéra v tom, že skutočne v našej krajine hrozí taký unikát. Zatiaľ sa v Európe nestalo, aby aktívny premiér kandidoval na prezidenta. To je jeden unikát, ale ten druhý unikát je skutočne o to taký zarážajúcejší, že skutočne všetky funkcie v našej krajine by mala jedna jediná strana. A myslím, že toto obdobie sme tu niekedy mali a to je to, čo si ľudia asi neželajú. Pán Kiska, hovoríte úplne o veciach, ktoré boli pred neviem koľkými 10 ročiami. Tu je parlamentná demokracia a v roku 2012 bol výber obrovského množstva politických strán, z ktorých si ľudia mohli vybrať a vybrali si. Teraz sú prezidentské voľby, sú v polovičke premiérskeho mandátu a nikto nemôže nikoho diskriminovať a hovoriť mu, ty nemôžeš, lebo každý má právo sa zúčastniť týchto volieb a neprikazujte ľuďom, ako majú voliť. Ja ponúkam ľuďom skúsenosti, ponúkam im spoluprácu, vy sa ponúkate sám z billboardov, opozícia hovorí ktokoľvek iný, je úplne jedno, kto to bude, len niekto nie je Fico. Takže o žiadnej koncentrácii moci tu nie je možné hovoriť. Znovu pripomínam, ako prezident by som významnú časť svojich kompetencií strátil a chcem spolupracovať. Prvý krok, ktorý by som urobil, by som okamžite odišiel z politického stranického života a všetku energiu, všetku silu by som venoval prezidentskej funkcii. Pán premiér, ale ja nehovorím o diskriminácii. Ja hovorím o tom, čo hovoria ľudia v mestách, v dedinách. Hovoria o tom, že buď si dnes s vládnou stranou priateľ a je ti dovolené všetko, alebo si dovolíš kritizovať čokoľvek a tu nie je dnes tej autority, ktorá by sa postavila za slušných sudcov, za ombudsmanku, za lekárku z Nitry. Takejto autority tu dnes nie je. Pán Procházka ešte chcel reagovať. Pán premiér, vy ste to veľmi teraz vystihli s tým, že v 2012 ste vyhrali parlamentné voľby. Áno, máte 83 mandátov v parlamente, takmer ústavnú väčšinu. Ľudia z toho nemajú takmer nič a vy im dnes ako stabilitu ponúkate tretiu vládu za 2 roky. Druhý pád vlády za 2 roky. To je aká stabilita? A ešte jednu vec ste povedali. Že sa okamžite chcete odpútať od politickej strany. Ste v nejakej politickej strane takmer 30 rokov. Myslím, že od roku 1986. Dnes predsedáte strane, ktorú ste sami zakladali a ktorá vám platí kampaň, podľa vašich slov. A vy teraz národu hovoríte, že vy budete spájať po všetkom tom, čo sa tu na Slovensku udialo, po tom celom vašom pôsobení. Áno, v tej bežnej politickej prevádzke, kde treba mať ostré lakte, tak ste uspeli. Ale naozaj je úrad hlavy štátu o niečom inom. O potrebe spájať. A tá predstava, že vy budete teraz spájať národ a budete nadstranický prezident, kto tomu verí? Pán premiér chce reagovať, nechce? Nie, je to už úplne... Už je to vyriešené. Nie, je to úplná klasická situácia, všetci proti jednému. Ja som zvyknutý na toto, že od samého úvodu, ako som oznámil prezidentskú kampaň, tak sa všetci na mňa vrhli. A keď tu počúvam jedného kandidáta za druhým, tak je to stále tá istá retorika. Mojou úlohou nie je niekoho poraziť v prezidentských voľbách. Oni všetci hovoria, že treba poraziť Fica. Keby som teraz zobral jednotlivé výroky kandidátov, tak u každého kandidáta tento výrok nájdem.
Mojou úlohou nie je niekoho porážať. Mojou úlohou je získať pozíciu prezidenta, aby som mu dobre, profesionálne a naozaj v prospech ľudí vykonával. Takže v tom je možno elementárny rozdiel mojím nazeraním na funkciu prezidenta a týchto pánov. To nie je pravda, lebo... Dal by som teraz priestor pánovi Hrušovskému, ktorý, ak dovolíte... Bol som prvý, ktorý som upozornil na to, že pre dobré fungovanie zastupiteľskej demokracie na Slovensku nie je vhodné, aby jedna strana ovládala všetky najvyššie ústavné funkcie. Pán predseda vlády, je našou povinnosťou a nie je to proti princípom slobodného rozhodovania sa občanov o tom, komu dajú v najbližších prezidentských voľbách hlas, ale je to o povinnosti upozorniť na isté riziká, ktoré z takéhoto rozhodnutia pre Slovensko môžu vyplývať a pre dobré fungovanie vzťahov medzi najvyššími ústavnými orgánmi v štáte. Dobre, myslím, že môžeme uzavrieť toto kolo. Ešte krátka poznámka, pán Procházka. Naozaj krátka. Pán premiér, prosím vás, prestaňte nariekať, lebo nebude mať tá debata žiadny zmysel, keď budete vňukať a nebudete odpovedať na argumenty. To nie je, že všetci na jedného. Veď ja som reagoval na to, čo vy ste povedali a na to protiargument nie je, že neútočí s nami normálne porozprávať a nie stále nariekať, že niekto vám niečo vyčíta. Uzatváram toto kolo, pokračujem pri pánovi Hrušovskom. Pán Hrušovský, v sobotu nebudete čakať na výsledky volieb vo volebnom štábe, ale rozhodli ste sa, že volebnú noc strávite doma. Máme tomu rozumieť tak, že ste zmierení s volebnou porážkou? Vôbec nie, ale chcem povedať dôvod. Za posledných 40 dní som nestrávil doma so svojou rodinou, hádam ani 2 dni v kuse. Preto už túžim byť tam, kde sa najlepšie cítim, kde je pre mňa to prostredie najideálnejšie a preto som sa rozhodol čakať na volebný výsledok doma so svojou rodinou, s najbližšími príbuznými a nič nevidím v tom, čo by bolo dôvodom na rezignáciu alebo nejaké obavy o dobrý volebný výsledok. Podľa vás ľudová platforma stále funguje, ale ani Pavla Freša, ani Belu Bugára príliš nebolo vidno a už vôbec nie tak, aby vás nejako zreteľne podporili. Bela Bugár cez víkend povedal, že platforma funguje len ad hoc, že to doterajšie pôsobenie nedokázalo naplniť očakávania. Pavol Frešo včera povedal, že voliči SDK si budú vyberať zo 4 kandidátov a nechcel prezradiť, či bude voliť práve vás. Nie je chyba, že ste to doteraz nevzdali? Nevidím dôvod najmenší na to, aby som sa vzdával. Naopak cítim povzbudenie. Počas mojej volebnej kampane som stretával tisíce ľudí, ktorí ma povzbudzovali. A to je môj záväzok vo vzťahu k ním, ale aj vo vzťahu k politickým stranám, ktoré mi na začiatku ohlásenia mojej kandidatúry podporu vyjadrili. Cítim ju stále, preto lebo nikto z predsedov politických strán svoj názor a svoj postoj nezmenil. Dokonca pribudla k tomu ešte strana Zelených. Veľmi ma povzbudila podpora takej významnej európskej političky, ako je Angela Merkel. Ďalej podpora rakúskeho vicekancelára, podpora podpredsedu vlády Českej republiky, podpora cyperského prezidenta. A dovolte, aby som prečítal to, čo Pavol Frešo na môj volebný leták na začiatku volebnej kampane napísal a odobril. Pavol Hrušovský je politik, ktorý si dokáže zachovať chladnú hlavu aj v krízových situáciách. K riešeniu problémov pristupuje s rozvahou a bez zbytočných emócií. Úlohou prezidenta je zmierňovať napätie v spoločnosti, spájať všetky skupiny občanov a brániť zneužívaniu politickej moci. Naša krajina potrebuje prezidenta, ktorý bude ľudí spájať, nie ešte viacej rozdeľovať. A práve takým je Pavol Hrušovský. Podpísaný Pavol Frešo, predseda SDK. Ďakujem za odpoveď. Pán Kiska, budem pokračovať pri vás. Dovolte jednu metaforu aj na základe toho, čo ste povedali na začiatku. Sadli by ste si do lietadla, keby kapitán pred odletom povedal, že nepozná žiadneho iného pilota, že všetci ostatní piloti sú zlí a priznal by sa, že ešte nikdy neletel? Nerozumiem presne otázky. Narážam na to, že ste nikdy neboli v politike, politikov nepoznáte a podobne. Tak ja som presvedčený, že človek, ktorý do politiky vchádza, tie skúsenosti by mal mať, tak ako som spomínal na začiatku. Mal by rozumieť tejto ekonomike, mal by rozumieť problémom ľudí a mal by, na rozdiel od tradičných politikov, nielen o problémoch rozprávať, ale mal by z minulosti mať za sebou aj výsledky, že tieto problémy dokáže riešiť. Takže áno, skúsenosti by určite mal mať.
Ako prezident môže ovplyvniť ekonomickú situáciu? Tak pravda, že prezident nenavrhuje štátny rozpočet, prezident nenavrhuje zákony. Ale napríklad z pohľadu toho, ako dnes vláda si z tých, ktorí tie pracovné miesta tvoria, živnostníci, malí a strední zamestnávateľia, ako si vláda z týchto spravila svojich nepriateľov, ako im hádže polena pod nohy, ako nerieši ten základný problém nášho Slovenska, to je nezamestnanosť, tak v tomto prípade určite prezident má právo vyžadovať od vlády a parlamentu, aby si zvýšenie konkurencieschopnosti, zlepšenie podmienok pre tých, ktoré tie prácu tvoria, aby sa im tieto podmienky zlepšili. Váš blízky priateľ Igor Grossman tvrdí, že ste brutálne porušili dohodu, podľa ktorej zakladatelia Dobrého anjela nebudú výsledky charity využívať v politike. Pán Kiska, keď vás nebude voliť človek, ktorý vás pozná 15 rokov a hovorí, že sa na prezidentskú funkciu vôbec nehodíte, prečo by vás mali voliť ľudia, ktorí vás nepoznajú vôbec? Ja si pána Grossmana vážim, pretože spolu sme zakladali Dobrého anjela. Je mi len ľúto, že sa v poslednom období zapojil do politickej kampane jedného z protikandidátov. Nech sa páči, pán Hrušovský. Môžem poprosiť, pán Kiska, akí sú to tí netradiční politici? Netradiční politici sú ľudia, ktorí o problémoch hovoria, ktorí ich neriešia, ktorí sa obkolesia vysokými múrmi, často sa škriepia, ale to, čo ľudí trápi, čo ich skutočne bolí v tých mestách, mestečkách, dedinách, to neriešia. Môžem do toho teraz vstúpiť ja? Sú takí politici tu? Určite áno. Ktorí? Ľudia majú svoj názor aj na tých ľudí, ktorí vedľa mňa sedia. Pán Kňažko. Môžem k tomuto niečo? Nech sa páči, zareagujte. No, ja len chcem reagovať na to, že na podporu kandidáta evidentne mňa, pretože za mnou prišiel pán Grossman, ktorého som nikdy v živote nevidel, nepoznal, ani som nevedel, že existuje a vyjadril mi podporu. To je všetko, čo ja k tomu môžem povedať. A ostatné je už otázka pána Grossmana a pána Kisku. Ale predsa len by som zareagoval ešte na toho netradičného politika a na nové tváre v politike. Ja som za to, aby do politiky vstupovali nové tváre. Z nich sa potom samozrejme tiež stanú tí tzv. Tradiční politici. A dúfame, že dobrí. Pretože dobrí môžu byť tradiční a netradiční. Ale som presvedčený, že priestor na nového politika je politická strana. A najmä s rozsahom takých kompetencií, ako hovorí pán Kiska. Nemyslím si, že je správne, aby nový politik začal funkciou prezidenta, pretože to nie je prílev nových politikov, ale iba jedného. A to by bolo smutné, keby frekvencia nových politikov do slovenskej politiky vstupovala takýmto spôsobom. To by bol 1 za 5 rokov. To asi nie je ono však. Nie, určite nie. Ja som presvedčený o tom, že my potrebujeme skutočne do politiky dostať nových ľudí. Čestných a schopných, určite ich potrebujeme dostať. A ja som presvedčený o tom, že keby som sa prezidentom stal, tak by to bolo pre nich veľkým povzbudením, pretože my potrebujeme skutočne nových ľudí do politiky, ktorí nebudú len o problémoch rozprávať, ale budú riešiť skutočné problémy skutočných ľudí. Ako myslíte, že, prepáčte, keď nastúpite na post prezidenta, tak mladí a noví ľudia začnú zakladať politické strany? Ja nehovorím, že majú rovno zakladať politické strany. Môžu vstupovať do existujúcich politických strán. Môžu robiť reformu v politických stranách. To je na tých ľuďoch ako takých. Ja hovorím o tom, že tam skutočne potrebujeme začať o problémoch nielen hovoriť, ale ich aj riešiť. Ešte chcel pán Hrušovský? Pán Kiska, nie všetko, čo sa nám v politike podarilo spraviť, je naozaj to najlepšie. Aj my sme robili chyby. Ale chcem sa vás pýtať, kde ste boli vy, keď sme my tu zápasili s mečiarizmom, keď sme tu boli svedkami štátneho terorizmu, keď sa unášal syn prezidenta Slovenskej republiky do zahraničia, keď na mítingoch opozičných politických strán boli kladené nálože. Kde ste boli? Ako neznevažujte tú úlohu, ktorú sme istá garnitúra politikov tu urobila. Kde ste boli vy, keď sme tu prebudovávali po Mečiarovi celú krajinu? Keď sme naozaj hospodárstvo postavili na nohy? Keď sa zlepšovala sociálna situácia? Kde ste boli? Ja som zakladal na Slovensku spoločnosti, vytváral tisíce pracovných miest, neskôr zakladal charitu, ktorá sa starala práve o ľudí, ktorí vďaka politikom žiaľ prepadli cez sociálny systém a len kvôli chorobe sa dostali do stavu absolútnej chudoby, tak to som ja robil. Budem pokračovať pánom Kňažkom. Aha. Keď už teda hovoríme o tej politike. Dobre. VPN, HZDS, DU, LDU,
SDK, SDK-ov. Celý zoznam. Sám hovoríte, že ste do strán nevstupovali, ale keď to bolo treba, tak ste založili novú. Čo to vypovedá o takej vašej politickej intuícii, pán Kňažko? To je otázka. Niektoré z tých strán fúzovali, to znamená spájali sa, aby mali väčšiu silu a je to celkom logický sled v tomto prípade. A okrem toho, asi v jednom prípade to bolo tak, že keď strana jednoducho prestala plniť to, čo si predsavzala, tak som musel založiť ďalšiu stranu. Ja som neprezliekal kabáty, nevstupoval zo strany do inej, ale som jednoducho založil. Čiže to je celkom správne. Viete, ako keď sa vám zoderie sako, roztrhne sako, tak si ušijete, nevleziete do iného. Čiže to je presne tento obraz. V politike ide o moc a ekonomický alebo skupinový záujem. Politická strana je na poli SROčka a na poli mafia. Tak ktorá z tých strán, ktoré ste boli, bola na poli SROčka a na poli mafia? To som povedal, keď som odišiel z politiky a pozeral som sa na politickú situáciu, ktorá existovala, ktorá je taká doteraz. Áno, politické strany, bohužiaľ, začali sa zaoberať osobnými, skupinovými, stranickými záujmami a zabuchli dvere pred tými, ktorí im odovzdali svoj hlas. A sa to zhoršuje a je to ešte horšie. Čiže keď ste boli vy v politických stranách, tak to tak nebolo? Isté, že nie. Odišiel som z politiky a toto bol jeden z dôvodov, pretože to vyzeralo, že budem zakladať ďalšiu stranu a už som nemal síl. To bol jeden dôvod. A druhý dôvod bol ten, že všetky veľké projekty, ktoré Slovensko potrebovalo absolvovať, boli už za nami, ako Európska únia, NATO a tak ďalej, OECD. Čiže za tým, čo som povedal, si stojím a trvám, že dnes je to ešte horšie. Ale chcel som ešte reagovať, alebo bude inde priestor. Dobre. Idem na pána Procházku. Odkedy máte vonku billboardy a koľko vás doteraz stála kampaň? Prvé billboardy boli v lete v rámci petičného úsilia, keď sme si pýtali podporu od ľudí z dola s výbornou odozvou. To boli fakt dobré časy. Veľa mladých ľudí sa do toho zapojilo, ale nielen mladých ľudí. Ja som bol prekvapený, že napríklad najstarší podpis na petičnom hárku je, myslím, od pána, ktorý má 86 rokov. Čiže bola to veľmi pestrá vzorka ľudí, ktorí nás podporili podpisom a ktorí ma vlastne navrhli do tých volieb. Do konca septembra stali náklady na to petičné úsilie 104 381 eur. Všetky ostatné náklady sú vedené na transparentnom účte a už tiež od toho septembra to presiahlo 100 000 eur. A dary sú z rôznych zdrojov, ale možno, že prvýkrát na Slovensku sa v takomto rozsahu podarila crowdfundingová kampaň. Ak diváci dovolia, tak je to vlastne spôsob, kedy veľa ľudí posiela rôznu sumu príspevkov. A to je aj to, čo mňa vlastne nielen, že finančne, ale aj mentálne držalo počas tej kampane nad vodou. Že som videl, že to moje úsilie má dole odozvu a že si ľudia prajú, aby som uspel. Ak hovoríte, že nie ste sám, billboardy ste mali už v lani. Vieme, že oficiálna kampaň trvá približne 2 týždne pred voľbami. Nie je to obchádzanie zákona? No, je to reakcia na fakt, že keď idete do arény, kde majú všetci ostatní navlačené boxerské rukavice, tak vy v hudobných rukavičkách tam nemôžete okolo nich poskakovať. Ja som potreboval byť tiež prítomný v tej kampani a zúčastniť sa na tej súťaži aspoň približne v takom rozsahu ako ostatní, aj keď sa mi to nepodarilo. Ja som nemal napokon k dispozícii také zdroje, ani taký servis a zázemie ako viacerí kandidáti, ktorí tu sedia, ale neľutujem dnes to rozhodnutie, že som do toho išiel, aj keď to bolo za cenu veľkého osobného aj rodinného nepohodlia. A som rád, že som do toho išiel a stále verím, že to všetkým tým ľuďom bude vedieť vrátiť. Víťazstvo. Pán Procházka, akékoľvek zákony príjmeme, nebude nám to nič platné, ak nebudú platiť pre každého rovnako a ak sa nebudú striktne dodržiavať. Nie je toto porušenie tohto vášho citátu? Nie. Veď na každého rovnako. A pán minister vnútra na to ako štátny orgán, ktorému to prislúcha, ponúkol výklad, že to je informačná kampaň. Ale súhlasím s tým, pán redaktor, že je absurdné, aby sme pred voľbami hlavy štátu, čo je najvyšší ústavný post v krajine, chceli od kandidátov
15 dní na prezentáciu sa voličom. Súhlasím s tým a súhlasím aj s tým, že ako poslanec Národnej rady som mal predtým vyvinúť úsilie na to, aby sa tento zákon zmenil. Čakal som na volebné kodexy z dielne ministerstva vnútra. Boli slúbené, že sa budú vzťahovať už na túto prezidentskú kampaň a preto vlastne ani nebola z mojej strany legislatívna iniciatíva, lebo to mal byť vládny návrh. Ďakujem za odpoveď. Sľúbili sme ostatným kandidátom, ktorí tu boli v predošlé dni, že táto otázka zaznie pre vás všetkých. Pán Kiska, koľko ste doteraz minuli na kampaň? Na samotnú kampaň som minul do konca februára 350 000 eur a samotnú kampaň, ktorá beží v týchto dňoch, pravda, že dodržím zákonom stanovený limit. Tiež v tom nevidíte, že by ste obchádzali zákon? Tak v prvom rade, ja si celú kampaň platím absolútne z vlastných prostriedkov a od žiadnej politickej strany alebo od sponzorov som dal jasné prehlásenie, že nepríjmem ani jednu linky cent. A na druhej strane treba, asi tomu všetci rozumejú, že títo páni, ktorí tu vedľa mňa sedia, mnohí z nich majú obrovský priestor v médiách ako aktívni politici sa vyjadrovať k veciam v parlamente, veciam vo vláde, kdežto ja ako človek, ktorý som nezávislý občiansky kandidát, som nikdy túto možnosť nemal. Takže moja kampaň bola zďaleka jedna z najlacnejších oproti tým ostatným. Pán Fico? Celú kampaň, ako som povedal, financuje politická strana Smer z prostriedkov, ktoré sme získali za volebné výsledky v rokoch 2006, 2010, 2012 a pokiaľ ide o záverečnú fázu kampane, neprekročím limit, ktorý je stanovený samotným zákonom. Pán Hrušovský. Moja kampaň je financovaná z časti z príspevku politickej strany, ktorá mi prispela sumou 100 000 eur. Potom som si zriadil transparentný účet, z ktorého financujeme ďalšie výdavky na volebnú kampaň, z ktorých sme dnes minuli okolo 104 000 eur. A ďalšie faktúry dobiehajú, všetko v súlade so zákonom tak, že si občania môžu financovanie, respektíve prispievanie na transparentný účet, ale aj použitie týchto peňazí dennodenne pozrieť. Pán Kňažko ešte neodpovedal na túto otázku. Moja volebná kampaň je dokázateľne s najnižším rozpočtom. Je to veľmi jednoducho kontrolovateľné. Stačí zrátať počet billboardov, násobiť s tou sumou a časom a zistíme, že tie kampane stáli podstatne viac, ako sa uvádza. Duch zákona je samozrejme porušený, je smiešné, je kocúrkovom, keď tvrdíme, že rok a pol alebo rok, 3/4 roka visia billboardy, ale nie je to kampaň, lebo zákon hovorí, že len 2 týždne. Naozaj sa nám všetci smejú. Ďakujem. Dobre, budeme pokračovať o chvíľočku ďalšími otázkami. Ja by som aj povedal, že treba vám doliať vodu, aby som tu nemusel tak dlho improvizovať. Nech sa to zariadi. Zatiaľ vám niečo rozprávať, tak niečo budem rozprávať. Budeme pokračovať o chvíľu. Ďalšími témami, ja by som potom zostal práve pri tom pocite ľudí z politiky aktuálnom, pri tej frustrácii, ktorá tu je. Hovorí sa o nej aj v tejto predvolebnej kampani, hovorí sa o množstve nevyriešených káuz, o prepojení politiky na finančné skupiny a podobných záležitostiach a zaznívalo to aj v tých predošlých týždňoch. Takže koniec koncov máme tu aj dlhoročných politikov a teraz sme sa rozprávali o tom, ako to vysvetliť ľuďom, že dá sa kampaň robiť s billboardami aj 3/4 roka a vo finále treba vyúčtovať tie posledné 2 týždne. Nie aj toto, páni, pre tých ľudí práve ten pocit, ktorý rodí tú frustráciu? To by odpovedal na túto otázku ako prvý. Pán Kňažko. Ja som to už povedal jednoznačne, áno, ten zákon je zlý a som šokovaný, že za tie roky sa to nezmenilo. Predsa to je normálne klamanie. My tvrdíme síce, že zákon to určuje iba 2 týždne, ale v skutočnosti sa to deje rok a pol, alebo 3/4 roka, ako u koho. Je to absurdné. Ešte keď hovoríme o tom, že kto platí kampaň, tak ak to platí politická strana, treba ešte dodať, že tú politickú stranu platíme my. Nech sa páči, pán Kiska. Ja súhlasím s pánom Kňažkom. Áno, toto je jedným z problémov a ľudia to aj tak vnímajú, že ak človek, ktorý je 10-20 rokov v politickej strane, potom mu politická strana ešte aj zaplatí kampaň,
zaplatí mu celú prezidentskú kampaň, tak potom ľudia proste neveria tomu, že ten človek, keď sa stane prezidentom, sa stane zrazu nezávislým, nestranickým a skutočne prezidentom pre každého. Prezident skutočne nesmie byť predĺženou rukou žiadnej politickej strany na to, aby mohol zastupovať občanov Slovenska. Pán Kiska, veľa hovoríte o ľuďoch vo svojich vystúpeniach. Ja to nechcem spochybňovať, máte 5 fráz, ktoré dookola už niekoľko týždňov opakujete. Prosím vás, spomente si na spôsob, akým ste zarobili peniaze a chcem sa spýtať, že či toto je tá cesta, ako si dnes vykúpiť svedomie tým, že hovoríte o ľuďoch a o potrebe týchto ľudí ochraňovať. Predsa nie je žiadne tajomstvo, pán Kiska, že ste zarobili svoje peniaze úžerou a dnes túto úžeru vykonávate v Českej republike. Nie je žiadne tajomstvo, nehovorím to ja, hovoria to konkrétni ľudia, dokonca váš vrátnik z vašej budovy, že si chcel požičať 40 000 korún a pýtali ste od neho 60 000 korún. Nebol som to ja, ale bol to váš spoločný, najlepší priateľ, svedok na svadbe, ktorý povedal, že zneužívate jednoducho charitu na to, aby ste si kúpili funkciu prezidenta. Dokonca pani Radičová, ktorá naozaj nie je moja priaznivkyňa, hovorí, že má problém s tým, ako ste nadobudli majetky. Takže bol by som veľmi opatrný, stále hovoríte o ľuďoch, ako ich budete ochráňovať, ale pritom je evidentné, že činnosť, ktorú ste vykonávali, môžeme nazvať jednoduchým slovom úžera. Vysoké úroky, obrovské množstvo ľudí ste dostali do komplikovanej situácií. Preto stále neopierajte sa o mňa, nekritizujte mňa. A ak hovoríte o sebe, hovorte o tom, akým spôsobom ste získali svoje peniaze a nemusíte moralizovať na moju adresu. Pán premiér, veľmi rád. V prvom rade treba spraviť jeden taký, podľa mňa, záver, že vláda mala dávno zasiahnuť proti úžernickým firmám, ktoré na Slovensku sú. Máme tu skutočne firmy, ktoré poskytujú úroky 100 000, dokonca máme spoločnosť, ktorá má 22 000% úrok a vláda proti týmto spoločnostiam, ktoré skutočne robia úžeru na Slovensku, ktoré pripravujú ľudí o strechu nad hlavou, nespravila nič. V Dobrom Anielovi som takýchto prípadov riešil stovky. Triangel a Quattro, splátkové systémy, ktoré som zakladal a na ktoré som hrdý, v čase, kedy vznikli, možno by trebalo získať viac informácií. Triangel prvým vyše 200 000 ľuďom poskytol absolútne bezúročný splátkový systém. Quattro, splátkový systém v predajniach, absolútne populárny. Dnes už skoro 8 rokov vlastnené bankou. Sú to bankové splátkové spoločnosti, ktorých služieb využilo skoro 1,3 milióna ľudí. V čase, keď potreboval človek domov chladničku, práčku a takýchto ľudí, ktorí na to nemajú, si potrebovali skutočne na splátky požičať, takýchto ľudí je obrovské množstvo. Dnes ich je 1,3 milióna, stále sa opatkovane vracajú a využívajú túto služby, ktoré sú fantastickým pomocou pre týchto ľudí. Ukážem vám pri najbližšej príležitosti niektoré rozsudky, pán Kiska, do akej situácie ste dostali mnohých ľudí. Takže opakujem ešte raz, ja len vás prosím, ak sa dotýkate mojej osoby alebo iných kandidátov, najskôr si pozamätajte pred vlastným právom. Opakujem, svoje peniaze ste získali úžerou a za týmito slovami si budem vždy stáť a viem ich aj doložiť konkrétnymi dôkazmi. Ja sa veľmi teším na vaše dôkazy, pretože ja už som dal verejné vyhlásenie viackrát a teraz to opakovane zopakujem, pretože my sme mali skupiny podvodníkov, áno, ktoré sa nás snažili okradnúť a s tými sme sa súdili jasne. Ale ja som to verejné prehlásenie dal, že pokiaľ existuje človek, ktorý nakúpil z našich spoločností na splátky a nevládal splácať, chcel sa dohodnúť, skutočne sa chcel s našou spoločnosťou dohodnúť a došlo k zlyhaniu, že mu takúto škodu nahradím. Ja som to povedal viackrát a do dnešného dňa sa neohlásil ani jeden jediný človek. Tak už neviem, čo mám spraviť a veľmi sa teším na vaše argumenty. Ukážu vám podmienky, za ktorých ste poskytovali úvery, ukážu vám rozhodnutia konkrétnych orgánov, ktoré konštatovali, že ste klamali klientov s podmienkami, ktoré tam boli uvedené, ako ste dostávali pokuty a ďalšie veci. Ja len jednu vec, veľmi sa teším, že keď hovoríte o ľuďoch, tak prosím, nezabúdajte na to, ako ste zbohatli cez úžeru. Práve ľuďom sme my v tomto smere pomohli vtedy, keď banky absolútne odmietali s nimi komunikovať. Kedy to ukážete, pán premiér? Toto nie je priestor, v 12 minútach sú konkrétne dôkazy, ktoré hovoria o tom, že príslušné orgány firmám pána Kisku uložili vysoké pokuty. Priamo tieto orgány konštatujú, že klamali tieto spoločnosti, zavádzali, pokiaľ ide o podmienky. Je celý rad konkrétnych súdnych rozhodnutí, kde boli zmluvy zrušené kvôli zlým podmienkám pre ľudí. Máme konkrétne živé prípady. To bol prvý Radoslav Procházka. Chcem sa pána Kisku zastať v tom, že si myslím, že slovo úžera je príliš prísny odsudok na spôsob jeho podnikania. Ale mrzelo by ma, keby debaty pred druhým kolom mali vyzerať práve takto, ako sme videli.
Ja si myslím, že to je normálna interakcia a v podstate nič strašného sa nestalo. Treba alebo dokázať, alebo nedokázať. Nevidím na tom nič strašného a obávam sa, že ani nebudete mať možnosť to ukazovať v druhom kole, pán premiér, pretože v druhom kole budem ja a ja nemám takéto prešlapy. Ale rád by som sa ešte dotkol inej veci. Ja som si myslel, že perla tejto kampane bude o tom, ako katolícka viera pôsobí na človeka tak, že vstúpi do komunistickej strany. Ale som si so záujmom prečítal, pán Kiska, v Hospodárskych novinách. Moji rodičia boli pre mňa vzorom a mal som pocit, že ak chcem zmeniť spoločnosť, musím to skúsiť cez stranu. Myslená je komunistická strana, samozrejme. A keďže som hrával na gitare Kryla a bol som obhajcom slobodných myšlienok, vyvolal som v radoch straníkov pobúrenie. Ja som presvedčený a v tomto prípade skôr verím, že naozaj katolícka viera môže priviesť niekoho do komunistickej strany, pretože je to napokon viera, ale som si istý, že keď niekto pozná čo len jednu pesničku Karla Kryla, tak už nikdy by nezatúžil vstúpiť do komunistickej strany. A keď ste vtedy chceli zmeniť spoločnosť vstupom do strany, prečo teraz nezaložíte stranu, aby ste splnili všetko to, čo sľubujete a čo z postu premiéra celkom určite, prezidenta celkom určite splniť nebudete môcť? Tak vo veku 19 rokov, kedy som požiadal o vstup do strany, som bol skutočne ovplyvnený svojim otcom, svojou mamou, ktorí boli pre mňa vzorom a do dnešného dňa sú. Takže s tým som žiaden problém nemal. Pravda, že ja som bol vždy človek, ktorý voľne hovoril svoje myšlienky, ktorý jasne hovoril o tom, ako sa veci v spoločnosti majú a preto nado mnou len s úsmevom všetci pokrutili hlavou a dostal som zamietavú odpoveď a bolo to na tento vek veľmi jasné. Nikto nereagoval na tie kauzy, ktoré som tu spomínal. Chce niekto zareagovať? Že nemáme vyšetrené kauzy po takých dlhých rokoch a ľudia sú otrávení z toho, tak poviem. Prečo to tak je, pán Procházka? Skúste povedať. Prečo nemáme vyšetrené tie kauzy? No, pretože tí, ktorí by ich mali vyšetriť, mohli mať obavu z toho, že by výsledky toho vyšetrovania sa nemuseli páčiť tým, ktorí nad nimi majú kontrolu a vplyv. Jednoducho my potrebujeme všetky orgány činné v trestnom konaní, celý ten systém kompletne imunizovať pred tlakmi politických strán. A dosiaľ sa nám to nepodarilo. Ale to prepojenie medzi biznisom a politikou nepoznáme ani vy, ani ja úplne do podrobností, ale indície sú veľmi silné. A toto môže byť ich výsledkom. Môže zohrať prezident v tomto nejakú rolu? Musí. Ako? Pretože môže. Práve preto, že má k dispozícii rôzne nástroje, tak má morálnu aj politickú povinnosť ich využiť. Prezident republiky je zo zákona z ústavy zadávateľom úloh spravodajským službám a príjemcom informácií od nich. Čiže napríklad môže zistiť okolnosti vzniku rôznych spisov, ktoré sa týkajú traumatických kauz tejto spoločnosti. Ale predovšetkým nikto nemá priamejšiu možnosť ovplyvniť výkon spravodlivosti na Slovensku ako prezident republiky, ktorý menuje tie najvyššie justičné poschodia. To, kto sedí na najvyšších justičných poschodiach, je priamym odrazom toho, kto sedí v prezidentskom paláci. Pán Rušovský, ste v politike naozaj dlho. Prečo nemáme vyšetrené kauzy? Tak je to naozaj ťažká otázka, ešte ťažšia odpoveď. Ja nepoznám politikov, ktorí by boli vedomé, úmyselne bránili tomu, aby sa tie kauzy, o ktorých sa hovorí, boli objasnili, vyšetrili a ak by bolo treba, obžalovali vinníci aj potrestali. Je to komplex nejakého začarovaného kruhu, v ktorom tá politika pravdepodobne zohráva svoju rozhodujúcu úlohu a súhlasím s tým, čo povedal Rado Prochádzka. Treba sa maximálne usilovať o to, aby sme odpolitizovali celý systém orgánov činných v trestnom konaní. Aby sme dali ruky od toho preč. Bol som prvý, keď sa zverejnili informácie v kauze Gorila. A ja som sám osobne žiadal. Vyšetríme, potrestajme, ale ak sú tam nepravdivé informácie, ospravedlňme sa všetkým tým, ktorí tam boli uvedení.
Treba tlačiť na to, aby sme v prvom rade aj personálne cez Úrad prezidenta Slovenskej republiky vstúpili do transparentnosti konania orgánov činných v trestnom konaní. Prezident republiky nemá výkonnú právomoc ani právo zasahovať do nezávislosti rozhodovania, či už vyšetrovateľa, prokurátora alebo sudcu. Prezident republiky ale nemôže mlčať. Prezident republiky má možnosť využiť svoju ústavnú autoritu, aby povedal svoj názor, aby vyzýval, aby, povedzme, aktivoval viacej do činnosti všetkých tých, ktorí za vyšetrenie všetkých podozrení, ktoré tu spomíname, nesú zodpovednosť. Pán Kňažko, Mečiarovská privatizácia, vláčiky, Sitka, Gorila, už tu odznelo. No veď to je jeden z tých dôvodov, prečo som povedal, že politické strany sú napol eseročky, napol mafie a niektoré len mafie. Ide o ekonomické záujmy, ide o prepojenie a konečne to treba asi povedať, politikov, vyšetrovateľov, súdy a prokuratúru a prierezovú viacero politických strán. A je to jasné. Preto sa nikdy nič nevyšetrí, ale treba niekde začať. Skrátka je to spolupáchateľstvo. To je najsilnejšie puto. A treba to povedať nahlas a nechodiť okolo horúcej kaše. Ste aj vy spolupáchateľom? Ja nie, ja som ten, ktorý na to upozorňuje. Keď v Gorilom byte jednoducho boli predstavitelia všetkých politických strán. A keď pán premiér hovorí, že by mal mať pán prezident gule alebo politik, prepáčte ten výraz, ale Francúzi to používajú, tak treba odpovedať na otázku, či tam bol alebo nie. Ale on vie, že keď povie nie, tak sa na to príde, že tam asi bola, že a klamal. Keď povie, že tam bol, tak druhá otázka bude, čo tam robil a čo povedal. A keďže tam boli prierezovo tie politické strany, ako môžeme čakať, že sa niečo vyšetrí? Je to jasné. Myslím si, že... Pán premiér, tak skúsme odpovedať pánovi Kňažkovi. Viete, pán redaktor, ak si všimnete, tak kandidáti majú tendenciu predovšetkým sa profilovať na mojom mene, tak ak dovolíte, poviem to, čo ja dôležité z pohľadu vyšetrovania kauz. No skúste áno, nie. Boli ste? Pokiaľ ide o túto kauzu, bola to kauza druhej vlády. Bola to kauza, kde sa kupovali poslanci, kde sa privatizovalo. Ja som bol opozičný poslanec a keby to aj bola pravda, tak ma tam nič nediskvalifikuje v tom rozhovore, ktorý bol akože uverejnený. Preto mňa prosím, nezaťahujte do kauzy druhej Dzurindovej vlády. Ale k tomu podstatnému. Prezident môže zohrávať veľmi dôležitú úlohu, predovšetkým pri získavaní ústavnej väčšiny. Môže dávať dohromady. Preto som aj povedal na úvod tejto relácie, že by som chcel svoje skúsenosti z politiky ponúknuť aj pre politické strany, aby sme často hľadali ústavnú väčšinu tam, kde je to dôležité. Ak chceme urobiť poriadok, napríklad v súdnom systéme, musíme mať ústavnú väčšinu. A teraz prvýkrát, a pozerám sa na druhý kraj tohto panelu, sedí predseda poslaneckého klubu KDH a my sme dosiahli historickú dohodu, že opozičná a vládna strana sa zhodli na tom, že ak chceme urobiť zásahy do justície, musíme vytvoriť ústavnú väčšinu a predložiť také návrhy, ktoré budú začiatkom významnej reformy. Pán premiér, toto je tá jedna zo spoločných otázok, ktoré vám položím a môžeme sa k tomu dostať. Ale ak sa bavíte, a vy ste predsa postavili teraz otázku, že či existuje nejaká cesta alebo neexistuje, toto je cesta, kde prezident môže byť veľmi prospešný a ja vítam túto dohodu, ktorá vznikla s kresťansko-demokratickým hnutím, nielen pokiaľ ide o obsah, o tom obsahu asi budeme hovoriť, ale pokiaľ ide o definíciu manželstva ako jedinečného zväzku muža a ženy. Pán Kiska, ešte vás sa spýtam z druhej strany. Ste podnikateľ. Poznáte z toho biznis prostredia prípady, že je biznis prepojený na politiku? Tak ja našťastie som počas celého svojho času, kým som bol manažérom a zamestnávateľom, som žiaden biznis, žiadne zmluvy so štátom robiť nemusel, takže som sa tomu osobne som sa s tým nestretol. Ale skutočne medzi ľuďmi vzniklo také presvedčenie, že každý politik jeden na druhého niečo vie, preto sa žiadna kauza nevyšetrí, pretože každý niekoho na toho druhého niečo vie, že je tu skupina nedotknuteľných, pre ktorých ako keby zákony neplatili a nikto pri žiadnej kauze, či emisných zmeniek, či Gorile, zatiaľ nikto nebol odsúdený, nikomu nič nebolo dokázané a ľudia už neveria, že to súdnictvo a naši politici s riešením týchto kauz myslia vážne. Pán Procházka. Pán premiér, vy ste hovorili v úvode tejto relácie, že 7. rok začínate vo funkcii predsedu vlády a zároveň hovoríte, že by ste si želali, aby sa tie kauzy vyšetrili, ale nepohli ste preto prstom. Čo ste preto urobili? Kde sú tie kauzy za 7 rokov vyšetrené?
A teraz hovoríte, že nástroj ako z funkcie prezidenta to dosiahnuť je hľadanie ústavnej väčšiny a pomáhanie spájať politickým stranám v parlamente na ústavnej väčšine? Pamätám sa, pán poslanec, nedávno, ako bola zneužitá jedna kauza, pretože ak aj vy sa dobre pozeráte spätne na politický systém, tak viete, že v rokoch 2010 až 2012 tu bola pravicová vláda, ktorej súčasťou ste boli aj vy. Takže nechápem, prečo túto otázku nekladete niekedy aj sám sebe. No, pán premiér, ja som na rozdiel od vás o tom spise sa dozvedel z novín a ako náhle sa objavila hrozba, že by tam mohla byť procesná obštrukcia, tak som zvolal mimoriadny ústavnoprávny výbor a podarilo sa tomu predísť. Ja som vo svojej pozícii urobil, čo som mohol. A porovnávať možnosti predsedu ústavnoprávneho výboru s možnosťami človeka, ktorý je tu 7 rok premiérom, tak to asi nemyslíte vážne a to si myslím, že nemôže byť myslené vážne ani vo vzťahu k vašim vlastným voličom. Nikto nikdy nekládol a nebude klásť prekážky vyšetrovateľom, pokiaľ ide vyšetrenie kauzy Gorila, pretože ja by som tiež rád vedel, či sa naozaj brali úplatky pri privatizácii strategických majetkov. Ja by som tiež rád vedel, do akej miery je pravda, že sa kupovali poslanci Národnej rady v čase druhej Dzurindovej vlády. A to sa týka všetkých ostatných kauz. Ale ako predseda vlády nebudem nikdy zasávať do práce orgánov činných v trestnom konaní. Naopak, vytvárame im také podmienky, aby mohli pracovať a tieto kauzy vyšetrovať. Pán Rušovský, padlo tu teraz kupovanie poslancov. Naozaj nevytvárajme na základe domnienok alebo nevynášajme rozsudky. To je to najhoršie, čo v tých ľuďoch potom vyvoláva podozrenie, že všetci politici sú len preto v tých najvyšších ústavných funkciách, aby sa obohacovali a kradli. Ja sa musím ako trošku zastať. Sú medzi nami a myslím si, že väčšina slušných ľudí a slušných politikov, ktorí to s týmto štátom a s touto krajinou myslia dobre. Mňa tiež trápi a mrzí, že napríklad emisie sa do dnešného dňa nevyšetrili. Mňa tiež mrzí, že 2 vraždy bývalých ústavných činiteľov, Jána Dudského a Ernesta Valka, do dnešného dňa vyšetrené neboli. Rešpektujem však princípy vyšetrovania a nezávislosť vyšetrovateľov, ale páni, ak máme podozrenie, že niektorý z politikov vedome manipuluje s vyšetrovateľmi, poďme to otvoriť, poďme to verejnosti povedať. Lebo na takýchto domnienkách sa doťahovať potom naozaj vytvárame o sebe predstavu, že my sme tam len pre seba a nie pre ľudí. A ja nie som taký politik, ktorý by bol takým politikom, ktorý hľadí viacej na seba, túži pomoci. Ja som politikom preto, lebo cítim zodpovednosť za tú krajinu. A takto si želám aj ako prezident Slovenskej republiky ten úrad vykonávať. Takto sa ďalej nepohneme. Ak sa budeme, ešte ani nie sme prezidenti, ani jeden z nás, obviňovať, osočovať, podozrievať, tak s tou krajinou to nemôže dobre ísť ďalej. Nikto nechce reagovať? No, ale nedá sa hrať ja na bráchu, brácha na mne. Tí ľudia tam vonku potrebujú počuť pravdu a potrebujú počuť aj moc. A niekto im musí povedať do očí. A nie sa tlapkať po pleciach, že aký sme a všetci, čo tam ste, že ako ste to doteraz dobre ťahali tú káru. Ako treba sa pohnúť dopredu. Ale všetci, čo tam sme, Rado, nie čo tam ste. Aj ty si tam, všetci sme tam. A ja som za to, aby sme ľuďom hovorili vždy pravdu. Naozaj, jedine pravda je cesta, skadiaľ tých ľudí dokážeme presvedčiť, prečo sme tam a či ich vôbec zastupujeme a prečo by nám mali dôverovať. Toto je aj úloha budúceho prezidenta. Nie kto, aké kauzy, kto koho z niečoho usvedčí. Tadiaľ to cesta pre Slovensko do budúcnosti nevedie. Dobre, teraz príde tá spoločná otázka. Keď ste hovorili o pravde, aká je pravda o tej zmene ústavy, o tej dohode Smeru a KDH? Pán redaktor, už dlho a všetky politické garnitúry hovoria o tom, aký je zlý stav vymožiteľnosti práva na Slovensku. Všetci chceme a musíme ten problém riešiť. Došlo k dohode. Návrh zákona, ktorý je predložený, a ktorý kresťansko-demokratické hnutie veľmi silno podrobilo aj ústavnej analýze, doznal zmenu, ktorá je pre nás priateľná. Zaviedli, respektíve odstránili sme trestnoprávnu imunitu sudcov. Oddelili sme predsedu Najvyššieho súdu od predsedu súdnej rady.
Neposilnili sme kompetencie prezidenta. Nedopustili sme, aby boli bezpečnostné previerky. Tí ľudia od nás čakajú riešenia. Tí ľudia od nás nečakajú, že sa budeme len vadiť, že budeme ako primárne riešiť ich problémy. Toto je zmena k lepšiemu a preto odmietam akékoľvek podozrenia z nejakých dohôd, ktoré už dopredu môžu znamenať podporu niekoho v prezidentskej kandidatúre. Pán Fico, vy ste na začiatku februára povedali, keď opozícia zvolávala mimoriadnu schôdzu o členoch KDH, že sú to typickí farizei KDH-cky. Na konci mesiaca sa Smer dohodne s KDH na zmene ústavy. O čom to vypovedá? Jedna vec je charakterizovať politického protivníka, druhá vec je dosahovať dohody a spoluprácu. Pozrite sa, kto chce zmeniť ústavu, potrebuje ústavnú väčšinu. Smer má 83 poslancov a potrebuje na ústavnú väčšinu dohodu s opozičnými stranami. Ja si vážim túto dohodu, ku ktorej došlo, pretože, opakujem, dali sme tam dva zásadné okruhy tém. Je to veľký úder smerom k očisteniu justície. My totiž budeme naďalej trvať ešte na určitých formách previerok sudcov. A rovnako sme sa dohodli aj na definícii manželstva ako zväzku muža a ženy. Prečo, keď vznikne ústavná väčšina, to má byť kritizované? Veď naopak, toto by mala verejnosť privítať. Dali sme do toho všetku energiu, pracovali sme na tom dlho, pretože zbytočne predložíte návrh ústavného zákona do parlamentu, pokiaľ nemáte garantovanú ústavnú väčšinu. Teraz prvýkrát, nie utilitárne, ale obsahovo, tematicky sa dali dohromady dva subjekty a dokázali predložiť návrh, ktorý má šancu na úspech. Krútil hlavou najprv pán Procházka. Áno, pán predseda parlamentu Páška povedal, že bez previerok tej novele ústavy, to oni nepodporia. Pre KDH sú previerky nepriateľné. Čo z toho bude? Pán poslanec, je potrebné všetky informácie povedať verejnosti. My sme sa dohodli na tom, že v 2. a 3. čítaní nájdeme spoločnú charakteristiku previerok, ktorá bude zodpovedať predstavám tak kresťanských demokratov, ako aj sociálnej demokracie. Áno, previerky v nejakej podobe budú súčasťou tohto návrhu ústavného zákona. Pán Kiska. Asi ťažko vysvetliť ľuďom, že po toľkých rokoch, kedy premiér je premiérom, teraz pár týždňov teraz už je len pár dní, ale začala tá diskusia pred pár týždňami, pred prezidentskými voľbami, zrazu sa otvorí téma súdnictva a zrazu sa hľadá nejaký partner, s ktorým by sa to dalo dohodnúť. Ťažko vysvetliť, že toto nie je skutočne len dohoda, aby existovala nejaká náplast na to, že to súdnictvo, o ktorom všetci vieme, že je vo veľmi zlom stave a že ľudia mu neveria, že tento krok nie je len súčasťou kampane. Pán Kňažko, to isté. Dobre. Pán Kňažko, Nie, už nech sa páči. Iba jednu poznámku chcem povedať, to isté. Treba všetky informácie, ktoré sú v dispozícii, dávať dohromady. Ja vás chápem, pán Kiska, že vám sa nepáči ústavné zakotvenie manželstva ako zväzku muža a ženy, pretože ste sám povedali, bolo to uverejnené v médiách, že vy nepotrebujete mať manželstvo zakotvené v ústave. To bol prvý váš citát. Druhý citát, ktorý ste povedali, bol citát, že ste za registrované partnerstvá. Takže je pochopiteľné, že ten, kto je za registrované partnerstvá, kto nepotrebuje mať v ústave Slovenskej republiky formuláciu manželstva ako vzťahu muža a ženy, tak nechce mať takúto ústavnú zmenu. Takže nevyhovárajte sa, nehovorte, že to je preto, lebo robíme nejakú kalinu. Vy to nechcete. Vám to nevyhovuje, lebo jednoducho to nie sú vaše hodnoty. Pán premiér, vy už viackrát úmyselne zavádzate, pretože ja som jasne povedal, že pre mňa je základom rodiny zväzok muža a ženy. Pravda, že máme to dané aj v zákone a určite, pokiaľ je vôľa poslancov, aby to bolo v ústave, ja som 100% za. A poprosím, nemiešajme to, že máme manželstvo a nemiešajme spolu s registrovaným partnerstvom, pretože to je zase iná otázka. Ale pre mňa je základom rodiny vzťah muža a ženy a ja som za, aby to v ústave bolo. Ale ste tvrdili, že nie? Ja som povedal pri registrovaných partnerstvách, to znamená, keď sa jedná o vzťah spolužitia dvoch ľudí rovnakého pohlavia, som za to, aby existovali situácie, napríklad, keď jeden z nich je chorý, aby mali možnosť nahliadnutia do svojej zdravotnej dokumentácie. Alebo keď žijú spolu a jeden z nich zomrie, aby mali možnosť dediť. A som za to, aby sa o týchto veciach diskutovalo. A paradoxne, pani Flašíková-Beňová je takým tým najväčším presadzovateľom týchto myšlienok v našej spoločnosti. A ja si myslím, že o týchto veciach, o týchto problémoch týchto ľudí by sme mali rozprávať. Ďakujem za odpoveď. Pán Procházka, pán Kňažko. Pán Kňažko ešte nepovedal žiadnu reakciu. Čiže stanovisko k zmene ústavy
ktorá sa týka ochrany rodiny, respektíve manželstva a tých justičných zmien. Veľmi stručne, tento problém tu existuje roky. Vieme, prečo to je, vieme, kto je predsedom Najvyššieho súdu, vieme, že vznikol v koalícii pána Fica s extrémistami, Mečiarom a Slotom. Je to taký relikt minulosti. Vieme, akým spôsobom zneužíva svoju funkciu a odrazu sa to rieši počas volebnej kampane. Bolo treba asi počkať s pokojom, nespájať to so zákonom, ktorý s tým vôbec nesúvisí a hovoriť o tom spokojnou hlavou a neurobiť to predmetom volebnej kampane. Pán Procházka, ešte také jednoznačné stanovisko, lebo ste načrtli takú polemiku. Ctím si rodinu a manželstvo a ak sa v 2. a 3. čítaní podarí z toho návrhu urobiť niečo užitočné pre Slovensko, tak za ten návrh budem hlasovať. Napriek tomu si myslím, že to je zo strany Smeru perfidná hra, pretože možnosť presadiť oddelenie funkcie predsedu súdnej rady od predsedu Najvyššieho súdu už v parlamente mali. Sabotovali každý náš pokus posunúť pomery v justícii dopredu. Každý posielali na ústavný súd, dodnes tam niektoré veci ležia v šuflíku. A viete, čo sa stane, pán redaktor? Po prezidentských voľbách posunú to do 2. čítania, potom zistia, že nevedia z KDH nájsť dohodu na použiteľnej definícii previerok, nedohodnú sa a pozametajú z KDH tak, ako vždy doteraz. Pán Hrušovský. By som nerád, keby tu niekto hovoril za KDH. Pre kresťansko-demokratické hnutie je táto zmena dôležitá. Ochrana rodiny, manželstva, rodičovstva je niečo, čo presahuje politiky a preto urobíme všetko preto, aby sme tento návrh ústavného zákona v parlamente schválili. Pán Hrušovský, ako konkrétne to tým rodinám ale pomôže, že tá veta bude v ústave? Budú mať ústavnú ochranu. Pán redaktor, to je dosť silný argument na to, aby sme presadzovali tento ústavný zákon. Ďakujem. Chcem vám ešte ušetriť tú poslednú minútu. Pán Kňažko, nech sa páči. No len veľmi stručne. Zaregistroval som teraz takú otázku, že či ste zaregistrované partnerstvo na pána Kisku v súvislosti s týmto zákonom. Ja by som chcel poprosiť, aby sme nestávali predsa proti sebe zákon, ktorý je o manželstve ako výnimočnom vzťahu muža a ženy a ľudské práva. To hádam nemyslíme vážne. Treba rešpektovať jedno aj druhé. Ľudské práva nesmú stáť v protiklade s ochranou manželstva ako jedinečného vzťahu muža a ženy. Páni, ďakujem. A keď tak pozerám, tak ideme naozaj už do finále. Takže ďalšia taká prezidentská téma, aktuálna téma, zahranično-politická téma. Jednoznačné, najlepšie pre krátkosť času, aj možno nejaké veľmi stručné stanovisko k ruskej politike na Kryme. Začneme pánom Procházkom. Ukrajinci sú hrdý národ. Je to veľká krajina a majú plné právo rozhodnúť sami o tom, aká bude ich budúcnosť. My im v tom môžeme maximálne tak pomôcť. Mňa mrzí to, že Európska únia premrhala príležitosť posunúť tvorbu vlastných nástrojov poriadku a bezpečnosti v Európe dopredu, že dlhé mesiace odkazovala Janukovičovi prestaňte, lebo znovu zakričíme, aby ste prestali. A bola to naozaj premrhaná príležitosť. Treba sa z nej poučiť. Ruský akt vo vzťahu ku Krymu bol porušením medzinárodného práva a je veľmi dôležité to takto pomenovať. Slovenská republika si, a teraz chcem povedať, že aj vďaka súčasnej vláde, vybudovala vo svete povesť krajiny, ktorá dokáže účinne a kompetentne moderovať spory. Predovšetkým tie, ktoré vznikajú na východ a juhovýchod od našej hranice. A toto nám dáva naozaj komparatívnu výhodu v tom medzinárodnom meradle, pretože to nemôžu robiť veľmoci. A kompenzuje to niektoré nevýhody, ktoré sú spojené s tým, že sme malá krajina. A treba si túto výhodu ponechať a strategicky ju využívať na naše vlastné posilnenie. Predpokladom toho je, že budeme vedieť čítať znamenia čias a budeme vedieť otvorene pomenovať niektoré veci a my sami tak budeme silnejší. Ďakujem. Ešte mám krátke otázky. Pán Fico? Opakovane budem tvrdiť, že na Ukrajine dochádza k porušeniu medzinárodného práva. Takto som to hovoril aj pri Iraku. Potom sme stiahli vojakov, moja vláda to urobila. To isté hovorím aj v súvislosti s Kosovom.
Mojou úlohou ako predsedu vlády v tomto okamihu je chrániť národno-štátne záujmy Slovenska a robíme to veľmi dôsledne. Strážime si zásoby plynu, strážime si zásoby, pokiaľ ide o ropu, chránime si naše záujmy na hranici medzi Slovenskom a Ukrajinou, čiže pre mňa ako pre premiéra je veľmi dôležité vidieť aj túto druhú stránku mince, ale je tam porušované medzinárodné právo. Pán Hrušovský. Európska únia podľa mňa premárnila šancu predísť tomuto sporu v čase, kedy ukrajinský prezident odmietol podpísať asociačnú dohodu. Teraz sú 3 riešenia, všetky zlé. Prvá je veľká vojna, druhá malá vojna vo vnútri Ukrajiny a tretia studená vojna, ktorá už začala. Ja by som si neželal, aby to bolo na úkor národno-štátnych záujmov Slovenskej republiky. Ďakujem za odpoveď, pán Kňažko. Je to anexia územia, povedal to Holand, povedala to pani Merkelová. Jednoznačne treba odsúdiť takúto agresiu, žiadne referendum nemôže v tomto regióne alebo v tejto autonómnej republike odtrhnúť časť integrálneho územia Ukrajiny. Som za to, aby sme spolu s zahraničnou politikou Európskej únie stáli pevne na odsúdení tejto situácie a na prípadných adresných sankciách. Pán Kiska. Tak ja súhlasím aj s pánom premiérom, aj s pánom Kňažkom. Skutočne je to porušenie medzinárodného práva, je to akt agresie. S Ukrajinou máme našu spoločnú hranicu aj v našom bytostnom záujme, aby sa tento problém čím skôr vyriešil. Ďakujeme. Sme vo finále absolútnom. Pán Hrušovský, môžete teraz už ten svoj čas využiť, ale počkajte, dám vám teraz 2 finálové otázky. Budem chcieť od vás takú víziu roku 2019, to znamená rok, keď by ste prípadne po prípadnom úspechu vo funkcii končili, ako by malo vtedy Slovensko vyzerať. A jeden sľub, o ktorom viete, že ho 100% splníte. Pán Hrušovský, nech sa páči. Ja by som si veľmi želal, aby Slovensko bolo viacej spolupatričnou krajinou, aby sa tu ľudia cítili šťastnejšie, ako sa cítia teraz. Urobím všetko preto, aby som ľudí spájanie rozdeľoval. K tomu by som otvoril veľký politický dialog a riešil problémy nie s násilím, ale naozaj spoločnou dohodou. A ak by som niečo neurobil a tým chcem dať sľub občanom Slovenskej republiky, určite by som nedal amnestiu a sľub dodržal. Ešte máte 12 sekúnd, využite ich na nejakú priamu výzvu, treba. Chcel by som poprosiť všetkých občanov Slovenskej republiky, aby v sobotu odovzdali hlas mne, skúsenému a zodpovednému kandidátovi na prezidenta republiky. Veľmi pekne ďakujem. Pán Radoslav Procházka. Prijal by som si, aby sme boli spoločnosťou a krajinou, kde je spravodlivosť. Kde nestačí byť skomiatic na to, aby sa človek presadil. Kde máme poriadok vo vzťahoch, základnú rovnováhu v štáte a kde mladí ľudia nemajú dôvod odchádzať, alebo keď odídu, nazbierajú skúsenosti a kontakty, ja si myslím, že je to dobré. Ja sám som tak pôsobil a chcú sa vrátiť. Pomery v tomto štáte by ich od toho nemali odrádzať. A tu nejde len o prácu. Tu ide naozaj o to, aby mladé rodiny nemuseli čakať v poradovníkoch na škôlku. Aby sme tu nemali tretinu dôchodcov pod hranicou chudoby. Aby nám permanentne nerastla suma, objem nezamestnaných mladých ľudí, ktorí ani neštudujú, ani nepracujú, lebo nedostávajú príležitosť. Potrebujeme vrátiť pozornosť a vďačnosť ľuďom, ktorí tu žijú. A ten sľub je, že naozaj budem uradovať v regionálnych kanceláriách a budem tak na blízku ľuďom. Ďakujem pekne. Pán Milan Kňažko. Možno 2 slova, dôstojný život. Čo k tomu vedie? Rovnosť pred zákonom, rovnosť šancí. Nesmie sa znovu začať uplatňovať stranická príslušnosť pred odbornosťou. Politici, ktorí vyhrajú voľby, musia ten hlas počúvať aj tie 4 roky. A politika by mala byť otvorená, transparentná, aby do nej videla verejná kontrola. Vieme, že často sa odohrávajú kauzy a potom sa zametajú pod koberec, takže treba začať hovoriť pravdu. Tamto začína pomenovať veci také, aké sú a navrhnúť aj riešenia. Prezident, aj keď nemá v kompetencii vychádzajúce z ústavy konkrétne práva na to riešenie, musí aspoň navrhnúť tie riešenia a musí apelovať na tých, ktorých v kompetencii to je.
A to sa týka prakticky celého nášho života a všetkých problémov, ktoré ľudí trápia. A ja chcem byť takýmto silným hlasom tých ukrivdených, tých, voči ktorým sa pácha nespravodlivosť a tých, ktorých hlas prestáva byť po voľbách počuť. Ten sľub ste tak... Pravdu na prvom mieste. Dobre, ďakujem pekne. Pán Kiska. Tak moja vízia roku 2019 je určite vízia krajiny, z ktorej skutočne tí mladí ľudia nechcú odísť, ktorí tu chcú ostať, ktorí si tu chcú zakladať rodiny. Vízia krajiny, kde pacient v zdravotníctve nie je na poslednom mieste, ale dostáva skutočne kvalitnú zdravotnú starostlivosť. Systém vzdelávania, ktorý nám študentov neposiela rovno na úrad práce, ale ich vzdeláva tak, aby mohli voľné pracovné miesta naplniť. Vízia krajiny, kde ľudia veria súdom, aby sa vrátila dôvera súdom. A ja by som bol veľmi rád, aby si ľudia mohli povedať, že im v tom prezident pomohol. Čo sa týka samotného sľubu, ja určite sľubujem to, že ak by som sa prezidentom stal, tak spravím všetko preto, aby sa vrátila dôvera v prezidentský úrad, že prezident je tam kvôli ľuďom. Že tam vošiel kvôli tomu, aby sa za nich postavil, aby stál na ich strane. Ďakujem pekne, pán Kiska. Pán Fico.